Čo by ste povedali, keby sa miesto, v ktorom bývate, rozvíjalo vďaka turistickému ruchu, poznaniu a kultúre? Občianske združenie Terra Montana pripravuje projekt s názvom Barborská cesta. Je zameraný na spoznanie banských pamiatok v očarujúcej prírode. Podobné projekty v zahraničí existujú. Na Slovensku bude prvý. Inšpiráciu tvorcovia získali v Hornom Rakúsku. Tam sa pútnici môžu prechádzať po Johannesweg, ktorej časť si skúsil aj Ladislav Eliáš. Stretol sa tam aj s rakúskym doktorom Johannesom Neuhoferom, ktorý bol pri zrode myšlienky. Celé to vzniklo najskôr v jeho hlave. Sám hovorí, ako keby sa z hmly zhmotnil nápad. Najprv tam bolo 12 múdrostí, poučiek pre zdravý život, z toho vznikla kniha. A pretože je praktický lekár, chcel, aby sa z toho stalo viac, ako prečítať knihu a odložiť ju. Pretože som praktický lekár, som kožný lekár, ktorý naozaj praktizuje svoje povolanie, chcel som, aby sa z toho stalo viac, než len prečítať knihu a odložiť ju. Kedy si múdry človek povedal, čo si človek nedokáže získať prácou, vypracovať, to si môže odputovať, alebo púťou získať. Tak potom prišiel ten nápad s cestou Johannesweg. Hat einmal ein kluger Mensch gesagt. Aká je odozva od ľudí? Stretávate sa s ľuďmi, hovoria o Johannesweg? Also ich war sehr optimistisch, aber das... Ja som bol na začiatku optimistický, ale to, čo sa stalo, to všetky moje očakávania ďaleko prekročilo. Myšlienka Johanneswegu a jeho praktizovanie nie je už len rakúska záležitosť, cez hranice sa to dostalo a vidím, že už vznikol nejaký taký kryštalizačný bod na Slovensku vo forme Barborskej cesty. Auch aus ihrem Lande kommen. Naši poslucháči to síce nevidia, ale strší z vás optimizmus. Takže to je asi potrebné preto, aby ľudia na základe či už knihy alebo na základe odporúčania slovného navštívili Johannesweg. Es ist auf jeden Fall schön. Es ist eine wunderschöne Landschaft. Je to pekné, keď prídu samozrejme, ale podstatné je to rozvíjanie. A ide hlavne teda o zdravie. A vidím, že našli sme spoločné body so Slovenskom. Ja sa teším. Tunajšia krajina je pekná, ale ja sa teším, že budem môcť poznať vašu krajinu. Bol som pozvaný na oficiálne otvorenie 1. mája. Pokiaľ mi to čas trošičku dovolí, prídem. A ide tu skutočne o to, že duch a duša by mali dospieť k akémusi poznaniu, ukľudneniu a to je cieľom celých týchto projektov. Autor myšlienky Juraj Slašťan. Sme na Johannesweg, na ceste, ktorou ste sa nechali inšpirovať. To je práve to, že táto cesta sa nám cestou môjho priateľa, kamaráta, s ktorým sa poznám viac ako 15 rokov, predstavila, že aj takto sa dá robiť turizmus. A som rád, že sa zúčastnilo toľko ľudí z nášho regiónu, aby nasali tú atmosféru, ako sa to dá robiť, ako sa to má robiť a ako to vlastne beží a čo to všetko prinesie tomu regiónu. Tu sme videli v Rakúsku, že naozaj to ide, keď sa dajú ľudia dokopy. Vy máte okolo seba tiež zrejme tým dobrých ľudí, ktorí chcú ísť do toho a ktorí chcú vytvoriť dobrú myšlienku. Môžem povedať, že už viac ako rok je odtedy, ako s tou myšlienkou sme sa začali zahrávať a neviem, či je to osud alebo také šťastie, že sa nalepili tí najlepší ľudia, dá sa povedať, nie len tým duchom, ale aj povolaním, že pochopili, o čo tu ide a to je tá cesta, keď budeme ťahať spolu, prezentovať pod spoločným symbolom to územie, tak budeme z toho mať každý prospech. Hovoríme o ceste na Slovensku, na strednom Slovensku. Je to Barborská cesta, ktorá je v akej fáze momentálne? Teraz máme október. Robíme intenzívne doznačovanie cesty, drevených tabúl alebo teda mimo miest. Tú cestu označujeme a dá sa povedať, že už máme okolo tých 80% cesty vyznačenej. Tie mestá, tie stredy si nechávame na jar, lebo chceme to 1. mája otvoriť, pozvať všetkých, aby vedeli, aby nezablúdili. Nemusíme byť ani prorokmi. Videli sme, ako to funguje tu v Rakúsku. Ako pomôže Barborská cesta rozvoju vidieka? Keď sme sa bavili tu s tými ľuďmi, ktorí sú do toho zainteresovaní, nielen z toho občianskeho združenia, ktoré to v podstate iniciovalo, ale hlavne tých ľudí, ktorí sú zapojení v tej ceste, čiže dá sa povedať jednotlivé reštaurácie, ubytovanie, rôzne služby, čo ľudia podávajú, farmári, tak každý hovorí o tom, ako je to
neuveriteľné, že za 3. sezónu, čiže 2 roky v prevádzke, keď tak zoberieme, sa začal ten región oživovať a nehovoriac o tom prospechu, ktorý vlastne padol nie len na plecia tých jednotlivých podnikateľov, ale aj tých, ktorí s tou cestou žijú a vidia, že to je obrovské oživenie toho regiónu tu na Johanneswegu. Johannesweg v Rakúsku sa zúčastnil aj výkonný riaditeľ oblastnej organizácie cestovného ruchu Stredné Slovensko Ladislav Monček. Aká je vaša pozícia oblastnej organizácie cestovného ruchu v projekte Barborskej cesty? Pán Slašťan, ktorý bol taký hlavný duchovný tvorca Barborskej cesty, nás oslovil a oblastná organizácia sa rozhodla, že podporí pri budovaní infraštruktúry túto aktivitu a zabezpečili sme nákup potrebných materiálov, to znamená farby, fólie, nutný inventár, ktorý bolo treba na vytváranie tých základných predpokladov, aby sa tá turistická trasa budovala. Po pesničke si vypočujete zážitky človeka, ktorý už barborskú cestu skúsil prejsť. Skúsili ste si niekedy klasickú vandrovačku? Možno to poznáte, zoberiete sa a idete cestou, necestou. Jednu vandrovačku zažijete čoskoro aj na strednom Slovensku. Občianske združenie Terra Montana pripravuje značkovanú 144-kilometrovú barborskú cestu, ktorá povedie cez Banské mestá. Pôjde o cestu regenerácie fyzických aj duševných síl v prírode, pobyt na čerstvom vzduchu v pokojnom prostredí mimo ruchu veľkých miest, ozdravenie tela i ducha a návrat k svojmu vlastnému. Aj tak by sa dala charakterizovať cesta, ktorá v rôznych podobách už v zahraničí existuje. Ladislav Eliáš si skúsil prejsť časť Johannesweg, ktorá funguje už niekoľko rokov v Hornom Rakúsku. Sprevádzal ho Roman Neradný, člen občianskeho združenia Terra Montana a výkonný riaditeľ agentúry Visit Banská Bystrica. Absolvoval viacero takýchto ciest, hovorí o tom, aký majú význam púte alebo vandrovačky pre Slovensko. Určite tento projekt ako Barborská cesta je prvý a ojedinelý projekt tohto typu na Slovensku. Ja som okrem Johannesweg absolvoval asi najznámejšiu púť v Európe, to je púť do Santiago de Compostela, kde počas 40 dní som teda prešiel z hraníc Francúzska cez Pyreneje, krížom celé Španielsko, cez Santiago až k brehom oceánu, čo mi trvalo teda 40 dní a predstavovalo to skoro 1000 kilometrov. Asi je dobré rozlíšiť púť ako takú a púť, ktorá bude fungovať v rámci Barborskej cesty. Aký tam bude rozdiel? Keď sa povie púť na Slovensku, tak mnoho ľudí si predstaví náboženské dôvody alebo náboženské púte. Dnes v Európe je pútnictvo fenomén, ktorý ale nevykonávajú ho ľudia len z náboženských dôvodov. Dokonca 80% účastníkov púte do Santiaga konajú túto púť skôr z kultúrnych a poznávacích dôvodov ako z tých náboženských a myslím si, že Barborská cesta, ktorá my ju sa snažíme ako etablovať ako kultúrnu púť, nie že by nemala aj náboženské a religiózne prvky na svojej trase, ale je postavená hlavne na banických tradíciách a na zvykoch, ktoré boli ovplyvnené práve touto činnosťou na Slovensku. Práve váš projekt bude pomáhať nielen miestnym podnikateľom a podnikateľom, ktorí sa nachádzajú v tej oblasti, v ktorej bude Barborská cesta, ale bude pomáhať napríklad aj ľuďom zrejme prísť, vypnúť a tak zažiť možno pár dní bez starosti. Čo vy na to? Určite áno. Každý, kto niekedy absolvoval nejakú púť alebo dlhšie strávil čas tým, že kráčal prírodou, tak vie, aké to je naozaj vypnúť, ako môže človek vnímať okolitú krajinu, že môže cítiť vône, môže okoštovať chuť vody zo studničiek, môže príjmať pohostinnosť ľudí, ktorých stretáva na ceste, môže vnímať a spoznávať ľudí, ktorých stretne a myslím si, že to je cieľom a dôvodom, prečo vlastne ľudia konajú takéto púte alebo zúčastňujú sa takýchto ciest. Ako to pomôže ešte rozvoju vidieka? Tu sme videli v Rakúsku pár inšpirácií, že naozaj to ide, keď sa chce. Či už tu miestny podnikateľ, majiteľ reštaurácie nám ukázal, že zvýšil sa tu počet návštevnosti. Ako sa to môže odzrkadliť na Slovensku? Čo všetko ste si zobrali práve z Johannesweg z Rakúska? Tak tu z Rakúska, z Johanneswegu, takisto aj z púte do Compostely alebo
z púte v Taliansku, som si zobral jednu vec, ktorá je rovnaká. A to je to, že keď človek kráča s ruksakom na pleciach, tak si nedokáže so sebou vniesť všetko, čo potrebuje a je vlastne nútený príjmať od okolia, či už jedlo, pohostinnosť, ubytovanie, služby, informácie práve od tých ľudí, ktorých stretáva cestou a musí naplno využiť to prostredie, ktorým prechádza. A to si myslím, že je obrovský priestor a potenciál aj pre poskytovateľov služieb v cestovnom ruchu, lebo títo ľudia naozaj so sebou majú len minimum vecí a sú odkázaní práve na ich pohostinnosť a na to, čo pre nich pripravia. Marta Mlichová, regionálna zástupkyňa pre Banskobystrický kraj zo Slovenskej agentúry pre cestovný ruch. Ako vy vnímate Barborskú cestu a vôbec pútnické miesta na Slovensku? Barborskú cestu vidím ako veľmi dobrý projekt, ktorý by mohol mať úspech, pretože spája veľmi zaujímavé miesta v regióne. Sú to banské mestá a ich okolia s krásnou prírodou a s pamiatkami, ktoré sú buď kultúrne alebo prírodné pamiatky zaujímavosti a mohol by to byť veľmi dobrý turistický produkt. Teraz sme v Rakúsku, vidíme, že podobná cesta funguje. Čo by si mali možno tvorcovia Barborskej cesty na Slovensku zobrať z Rakúska? Jedna vec to nadšenie pre takúto aktivitu a druhá vec ako príklad veľmi dobrú spoluprácu jednotlivých subjektov od úplne malých, drobných podnikateľov, farmárov a tých spracovateľov bioproduktov až po ubytovateľov, reštauračné zariadenia, múzea a podobné zariadenia, ktoré pre tých turistov slúžia. A podobné zariadenia, ktoré pre tých turistov slúžia. A 1. mája už aj na Slovensku Barborskú cestu si budeme všímať a novinky z nej sa dozviete z nášho vysielania.